boli najmladšie družstvo v zápase a v tomto celkovom turnaji. Bola to pre nás veľká skúsenosť bojovať a hrať proti starším hráčom. Robili sme veľa chýb, ale my sa poučíme a musíme zapracovať a potrebovať na to, aby sme to vyťahli na starších hráčov. Robili sme veľa individuálnych chýb, to musíme zapracovať, ale veľa tímových chýb. Musíme potrebovať na asistenciách, na priebehu hry a musíme sa zoskupiť ako celok. Tento turnaj je vlastne pre nás taký špecifický, lebo hráme s staršími chlapcami zhruba o rok alebo aj o dva. Čiže naše družstvo je zložené z ročníka 2009 a 2010. Je to vlastne vidieť na tej fyzičnosti tých hráčov, že sme podstatne mladší. Aj napriek tomu boli tam okamihy, že sme vedeli si tú loptu podať, vedeli sme sa presadiť. Samozrejme tie chyby, ktoré tam vznikali z toho tlaku, tej poctivej obrany, ktorú mal super. My sme sa nevedeli vždy vyrovnať s tým tlakom, s riešením tých situácií. Ale zároveň to je dobrá škola do budúcna, že chlapci si odskúšali vlastne väčšiu fyzičnosť smerujúca k tomu mužskému basketbalu a môžu na tých tréningoch ďalej usilovne pracovať, aby sa dostali na vyššiu úroveň a mohli sa konfrontovať aj s tými silnejšími mužstvami. Takže našim cieľom, ktorý sme vstúpili do tento zápas, bolo, že sme sa zohrali a nastavili našu náladu na celý turnaj. Od začiatku zápasu sme rýchlo nazbierali náskok a postupne sme si ho aj udržali ten celý zápas a dúfam, že nás tento zápas naladí na celý turnaj, aby sme mohli s ním spokojní. Prvý zápas sme odohrali s mladším tímom Slitu. V prvom rade som sa chcel poďakovať aj za družstvo domácim organizátorom, že vlastne narýchlo sa rozhodli a doplnili družstvo a tým pádom sme mohli odohrať ďalší zápas. Začal by som aj tým, že treba povedať, že chlapci, keď boli mladší, chlapci Slitu, tak sa snažili a nezlakli sa za nejakého stavu a bojovali do konca. Čo sa týka nás, tak áno, chceli sme sa dobre rozbehnúť a vlastne začať ten turnaj, aby sme sa nejak naštartovali na tie ďalšie zápasy. Viac menej sa nám to aj podarilo, i keď stále sme trošku nespokojní s niektorými individuálnymi chybami, ale budeme hodnotiť po tých ďalších zápasoch vyrovnanejších.